Zoznámte sa s E-Road 5003 XL, revolučným elektrickým invalidným vozíkom, ktorý posúva hranice mobility a pohodlia. Sedadlo predĺžené na 52 cm poskytuje maximálne pohodlie. Tento model je vybavený výkonnejšími motormi, ktoré poskytujú celkový výkon 700 W. V kombinácii so zosilnenou konštrukciou poskytujú maximálnu nosnosť 170 kg. Všetko je napájané vysokovýkonnou líťovou batériou s kapacitou 20 Ah. Invalidný vozík E-Road 5003 XL ponúka manuálne polohovanie operadla a opierky nôh. Sklopné bočné opierky umožňujú jednoduché nastupovanie a vystupovanie. Vďaka výkonným motorom môžete vozík otočiť na mieste, čo je ideálne pre stiesnené priestory. Vozík E-Road 5003 XL sa ovláda predovšetkým pomocou 360-stupňového joysticku, ktorý sa dá jednoducho pripevniť na pravú aj ľavú stranu vozíka. Na joysticku môžete nastaviť rýchlosť a citlivosť ovládania. Zastavenie je jednoduché. Stačí uvoľniť joystick a elektromagnetické brzdy sa automaticky aktivujú. Keď sú elektromotory vypnuté, invalidný vozík môže tlačiť druhá osoba. Vyberte si zo širokej ponuky príslušenstva pre invalidné vozíky E-Road. Ak si chcete invalidný vozík pred kúpou vyskúšať, ponúkame možnosť doručenia a predvedenia našim technikom, stačí si to vybrať v objednávke. Alebo navštívte naše predvádzacie miestnosti, kde si môžete invalidné vozíky bezplatne vyskúšať. Ak potrebujete pomôcť s výberom, neváhajte nás kontaktovať telefonicky alebo prostredníctvom našej webovej stránky.